nechvácené prežiť tento deň. Noci. A prísni, prísni sa mi sní, čo popri cestnej vlny líčo. O úniku do mrakov, domé plnom zázrakov, o smrteľnom zajatí, v objatí. Pavol Hamel, dámy a páni, a legendárna skladba Zvonky, zvonte. Pavol Hamel nám dnes samozrejme ešte aj zahrá a budeme sa spolu aj rozprávať. Máme toho pripraveného pre vás z našej histórie oveľa viac, napríklad aj toto. Na aké Vianoce si najradšej spomínal Julo Satinský v roku 1989? A ako dopadol výmysel malého Paľka v seriáli Nikto nie je doma? A ktoré dievča vyhralo Miss Monokiny? Ak prepnete, nedozviete sa to. Na túto reportáž sa už teraz môžeme všetci tešiť a určite sa na ňu tešia aj naši dnešní hostia, glosátori. Privítajte Kristínu Tormovú. Dobrý večer. Dnes je tu s nami aj Marián Leško. Dobrý večer. A pozvanie prijal aj Tomáš Hudák. Začneme rokom 1989, v ktorom sme sa konečne mohli tešiť z vytúženej slobody. A čo všetko sa dostalo na televízne obrazovky? Slovenská odpoveď na nepoloženú otázku Depeche Mode sa volala Monterosa. Stával sa most Lanfranconi a šoféry v zapchatom meste hundrali nad volantmi. Pozornosť vzbudil prípad Nemca, ktorý v nádrži pašoval socialistické meny a prstene. Miss Československa Ivana Christová bola v TKM. A na obrazovky prenikla nahota, samozrejme decentná, a bol pritom Ivan Krajíček. Som využil, vymyslel som si vlastný štýl. Prvé milovanie,
manželka Záblacká mala prvé milovanie, ale ku koncu roka sme už riešili niečo iné. Snažím sa do Dimitrovky so svojimi kolegami dostať už skutočne 3 dni. Na vrátnici väčšinou nás legitimujú, zoberú nám preukazy občianske a cez to všetko nás nepustia dnu. Ale ja som sa neprišla z vlastnej vôle. Ja som prišla, aby som tu zastupovala ich, pretože sme sem boli pozvaní. Ja som nič neprišla zlého robiť, naozaj nie. Ja si myslím, že je smutné to, že muselo k tomu dojsť, že študenti musia nám, robotníkom, ukázať cestu vlastne a hľadať východiska. Veru, november 1989 bol kľúčovým zlomom v histórii našej krajiny. Prinesol slobodu a začiatok demokratizačných procesov. Každý z pamätníkov ho prežíval ináč a určite naň nezabudnú návštevníci brnianského variete Rozmarín, ktorí si prišli 24. novembra do obľúbenej destinácie odborárov z revolučného odborového hnutia, teda EROH, pozrieť kabaretný program plný tanca, spevu, akrobacie a kúzelníckych čísel. Jeho súčasťou bolo aj vystúpenie vôbec prvej profesionálnej stripterky v ČSSR. Blanky. Blanky Stejskalové, ak ma pamäť neklame. Práve počas jej čísla zrazu prestala hrať hudba, rozsvietili sa svetlá a hlásateľ z reproduktorov oznámil správu, že práve odstúpil z funkcie generálny tajomník UVKSČ Miloš Jakeš, ako aj ďalší členovia predsedníctva. Potlesk. Aj vtedy sa tlieskalo. Áno, podľa očitých svedkov tlieskala už bez podprsenky aj Blanka. Blanku som osobne nevidel, ale vo 89. bolo to už čudné obdobie, už to nebolo, čo bývalo. Aj v Sovietskom sväze už vtedy prepukol striptiz, ale striptérky museli byť zaslúžile zakladajúce členky strany. Mm-hmm. Čiže to nebolo iba tak? Na to by musela byť kvalifikácia. Ale toto je pravda, čo hovoríš, že veľakrát sa ani nechceli hlásiť tí ľudia, hlavne s komunistov. To bolo tak, keď vás niekto nachytal nejakou ľahkou ženou alebo s prostitútkou, sa tradoval taký príbeh za socializmu, že na súde jeden vysoko postavený sudca musel súdiť nejakú prostitútku, ktorá zjavne niečo ukradla a on tak vážne to bral a hovorím, tak obvinená, povedzte vaše meno a priezvisko. Ona sa mi pozrela, hovorí, Jožko, neblázni. No. Ale zase, keď môžem byť tak trochu patetická, popri tomto všetkom, čo sme videli, lebo ten 89., ja som vtedy mala 7 rokov, ja som bola prváčka na základnej škole a ja si to tak pamätám, ja som bola taká otrávená, že musím stáť na tom námestí v tej zime v tých hnedých punčocháčoch. Potom som si doma rozmrazovala nohy v lavore. A napriek tomu si pamätám veľmi presne tú atmosféru, veľmi špeciálnu, ktorá tam bola, že sa dialo niečo veľmi výnimočné a neviem, či som niekedy taký pocit zažila. A bolo to veľmi krásne a mám na to vlastne paradoxne akože takú pekné spomienky. A pre mňa ako mamu je to aj veľmi dôležité vedieť, že si niečo také pamätám, napriek tomu, že som nevedela úplne presne, o čo ide. Ako deti vnímajú takto dôležité veci, že je naozaj dôležité ich do toho asi nejakým spôsobom zapájať, aby to boli takí tí akože občania, ktorí sa neboja povedať. Jednoducho, berme deti na historické udalosti. Ďakujem, na budúce vás oslovím rovno. Ale je to pravda, čo hovoríš, Kristínka, ja som mal vtedy 9 rokov a pamätám si ja dodnes, že môj otec bol taký, oni to tak vážne brali a on mi už to mohol byť nejaký, neviem ktorého, už to bolo viac, nejaký možno 22. november, možno neskôr. A ja som išiel do školy, som mal taký, pamätám si dodnes, taký sivý svetrík, všetci sme tri, všetko mali sivé. A pripol mi tam tú trikolóru, že s týmto pôjdeš do školy. Ja hovorím, že čo to je, že s týmto pôjdeš do školy. Ja som prišiel do školy a zastal sa tam jeden učiteľ a hovorí, čo to máme? Dole ten sveter. A ja som normálne sa skoro rozplakal, lebo mňa donútili dať dole ten sveter, že nemôžem s tou trikolórou. Neprešiel týždeň. A ten učiteľ? Ten učiteľ zrazu prechádza sa po chodbe, pozerám, trikolóra dvakrát taká veľká, jak som mal ja, a on na mňa. Kde je trikolóra? Takže to bola doba, že... Tam sa to začalo rodiť, vidíš to? A ty si to vlastne už tedy veľmi citlivo vnímal. Ja som mal 11 rokov, keď sme už pri tom, a tedy sme si to začali tak uvedomovať a tiež sme chodili s tými trikolórami potom po škole a nosili sme ich hrdo, štrngali sme kľúčmi a bavilo nás to chodiť, hoci bola treskúca zima na tie námestia, lebo sme cítili, že sa deje niečo veľké a nebude to len o tom, že nemusíme už nosiť pionierske šatky a učiteľov volať súdružka, súdruh.
Práve v roku 1989 vznikli prvé GPS, teda GPS zariadenia do aut, určené pre bežnú potrebu vodičov. Aj keď prvá umelá družica Navstar 1, ktorá mala poskytovať signál pre lokalizačné služby, vyletela na obežnú dráhu už v roku 1978, slúžila najmä pre vojenské účely, hlavne na monitorovanie ponoriek. Postupne na obežnú dráhu vyniesli ďalšie satelity a umožnili tak ich využitie aj pre civilnú verejnosť. Dnes má GPS každý človek v mobile, ráta mu kroky, určuje polohu pre taxíky. Skrátka, dnes je už absolútnou samozrejmosťou. Tak využívate navigácie v mobile pri šoferovaní napríklad, alebo všeobecne aj pri kráčaní? No, ja samozrejme ako každý využívam, ale čo mne vadí na navigácii GPS-ke, že síce pomáha, ale nevychováva. Lebo keď idete autom, zle odbočíte, tak neprirodzene pokojným hlasom vám tá navigácia povie, ak to bude možné, otočte sa. Úplne tak, akože však nič sa nestalo, pohodička. Ak čo to by bude... si potreboval, aby... No, veď presne, aby vychovávala, aby tí šoféri sa sústredili na tú jazdu. Mali by, keď zle odbočia, aby im tá GPS-ka povedala, ako si to odbočil. Ale toto predsa každý má. Jasne povedala, kade máš ísť. Takéhoto... Si iba hluchý, alebo si aj sprostý? Takéhoto pomocníka predsa každý v aute má. Manželka, nie? Mne inak toto, čo si hovoril Marián, že otočte sa o 180 stupňov, mne to hlási len, keď idem do sniny. To máš ty už mieriť do tej sniny. Budeme sa modliť, aby bol na východe výpadok signálu. Nie, vážne, lebo počujete, Snina je jediné mesto, kde keď prídeš, tak GPS-ka sa vás opýta, že kde sme. Vieš, to je ten, ale čo chcem povedať je, že ja by som to nepreceňoval tieto nové vymoženosti IT-čkové, lebo zoberte si, že toto má byť akože pícha, to, kam sme sa dostali v technológiách, a tá GPS-ka ti je schopná na jednoduchý príkaz, že ja neviem, Bajkalská, jednoduchú informáciu chceš, ti zahlási, že zamierte na juhovýchod. Ano. A to mne príde, že čo som, Vinetu, vieš, že teraz s Buzolou, vieš, a som to, že... Ešte sa naviguje na Bajkalská. Vidieť, že my sme inak prepojení s túto s pánom Hudákom, lebo ja som si presne včera zadala do map. Ja si strašne rada zadávam, že koľko by mi to trvalo pešo. A dala som si Sninu. A presne sa, že keďže mám 107 voľných hodín, tak idem pešo. Ale neviem, čo máme s tou Sninou. Neviem, ale pozdravujeme aj, do Sniny. A ja to tam mám rada. Ja tiež chodím na Snínsky kameň veľmi často. Poďme ďalej. Julo Satinský bol nielen skvelý herec a komik, ale asi aj najlepší Mikuláš na svete. Aspoň podľa väzňov, ktorých bol navštíviť. Robil totiž zázraky na počkanie. No a keď som ja začal rozprávať ako Dedo Mráz už v maske, všetkým tým dozorcom, a boli tam aj takí tí najvzornejší, čo boli väznení, to bolo tesne pred Vianocami. Tak ja som tiež vošiel s takýmto zvončekom, a jednému som to dal podržať, hovorím mu ale opatrne s tým zvončekom, lebo keď zazvoníte, tak začne snežiť. To je ten zvonček na sneženie. A oni všetci, že Julo si vymýšľa, však my vieme, že je zamaskovaný. A ja som dohovoril a dorozdával tie darčeky, tak som vyšiel na to prvé väzenské nádvorie a snežilo. Padali také vločky ako palec. A to som mal najkrásnejší potlesk v živote a najkrajšie Vianoce, že na tom nádvorí, ak boli tie väzenské okná, tak som dostal potlesk, že sa tam vystrčili ruky a tlieskali mi do toho snehu. Veľmi dobre som sa cítil, mal som čisté svedomie. Šťastie alebo zhoda náhod, že sa takto krásne trafil do situácie. Zažili ste to niekedy, vy alebo vaši známi, že takto sa veci vydarili, že to by ste nevymysleli ani na najlepšom? Nie, ale opak veľmi často. Ja som zažil takú situáciu, kedy, ale že naozaj, že sa spojilo sa všetko vo vesmíre a zachránilo ma, lebo ja som kedysi pracoval ako novinár v novinách a mňa poslali robiť rozhovor s ministrom hospodárstva Španielska. To boli tie roky, Marian, ty si budeš pamätať, keď bola tá ekonomická kríza v Španielsku, tá stavebná bublina, to prasklo, brutálne zadlžený, čiže im hrozilo, že sa budú musieť zachraňovať. A ja som prišiel na to veľvyslanectvo španielske v Bratislave, sadol som si tam ten dôstojný pán v obleku, bol tam som nad nami fotograf z našich novín, aj taký nachystaný, mal som mať celú stranu, rozhovor veľký do novín, profilový. A ja som sa sadol, zapol som ten diktafón, dal som prvú otázku v angličtine, taký hrdý na seba, že
môj veľký rozhovor prvý. A jak začal rozprávať ten španielský tento, oni to prekladali, lebo on asi mal zlo angličtinu, tak už španielský tam samé, že pak fero, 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 maj fero, soros. A ja som tak aj prikyvoval, som pozeral, čo bude hovoriť. A zrazu v tom som počul, jak ten diktafón začal, že tut. A ja pozerám tak jedným okom a že ne, prosím ťa teraz, ne. No ja som si uvedomil, že ja som nevymenil baterky. A ja som videl, ako on zdochyňa, tam tá jedna čiarka na tej svietila a začala tak postupne zomierať a ja, že ne. A teraz som to tak akože zobral a oni všetci, ten veľvyslanec, všetci tam okolo sa tak na mňa dívali, že čo ja robím a ja som tak akože, to začal akože prosiť, že som to zohrieval v rukách, nech to ešte vydrží o sekundu navyše a zrazu som len počul, ako to robilo, že tak som to tak položil naspäť a som videl, ak sa začína smiať aj ten veľvyslanec a chcel vidieť, čo budem robiť. Tak som teraz zobral tak zošitek a začal som stenografovať to, čo mi prekladal ten on, ale aj to som videl, že už nestíham, takže pomalšie. A v istej chvíli som vedel, že je zle, no takto som mňa tiekol pot. Ja som tam celý takto sedel, už som pozeral, sa mi maj zahmlieval, som si predstavoval tú jednu stranu s tou mojou jednou otázkou, ktorú mám ledva nahratú. A v tom momente, počujete, sa otvorili dvere a taký pán vošiel a tak prišiel k tomu španskému myslencu a že hovorí si, no Barcelona. A on že, a odišiel. Ma tam nechal a ja že, yes. Normálne. A čo sa stalo? Vykradli Španielskú národnú banku? Alebo... Počúvajte, naozaj niečo veľké sa stalo v Španielsku. Prišiel za mnou taký pobočník z pana Benny, som sa to strašne mrzí, ale muselo sa. Ja, že no tak, ale ja som sa tu dotrepal, už som bol frajer, hej. Som sa tu dotrepal, ale ja som v duchu si vravel, normálne, som vravel, že a Bože, ak existuješ, tak normálne idem zapáliť sviečku do kostola, lebo to mi naozaj zachránilo reputáciu. V roku 1989 žili u nás deti seriálom Chlapec a pes. Išlo o príbeh 7-ročného chlapca, ktorý žije v horách so svojím otcom a psíkom Bakom. Hádajte, čo chcela väčšina detí v tom roku pod vianočný stromček. Martin. Večera. Do prsa aj s takým psom. Tak, prestaň, nehambi sa. Prežratý nie je, čo? No, tu máš, no. Pozri sa, tatko, toto robí celý deň. Ja ti bol na paprike, čo povieš? Tak, poď. No, alebo gulášik. Ty si blázon. Pusti to, nebudeš mať na večeru iné. No tak. Bak sem. Tatko, ja sa ti na neho nemôžem ani dívať. Celkom ťa chápem. Aj tebe je tak. Po matke by to mal byť ostrý pes. Ale mal by byť aj verný a nevžierať cudzích ľudí. Záleží na tom, ako si ho vychováš. Keď Bak je ten najhlúpejší pes na svete. Čo pozeráš? O tebe hovorím. Náš dnešný host má psov hneď troch, venuje sa im od detstva a dnes má školu, v ktorej štvornohých chlpáčov trénujú. Je hlavným protagonistom relácie RTVS Najvernejší, kde spolu s Jurajom Bačom radia ľuďom, ako lepšie porozumieť svojim psom. A ja som veľmi rád, že dnes sa o tejto milej téme budeme rozprávať aj dnes v Hite roka. Dámy a páni, prichádza Juraj Ferko. Toto vyplašené zvieratko je Shelby, ktorá teda so mnou prišla a chceli sme ukázať, ako krásne sa vie správať pred kamerami, ale bicie nečakala. Je to psík, ktorý má za sebou naozaj veľa rôznych produkcií a hrala v seriáloch, a bola v rôznych reláciách a zároveň je to taký môj vďačný pes, ktorý so mnou chodí naozaj pred kamery všade, kde sa dá. Takže má odtočených možno viac natáčacích dní ako väčšina komparzistov. Už som sa zľakla, koho poviete. Poďme teda k tej tvojej kariére. Kedy si prišiel na to, že psom rozumieš a že ti to s nimi naozaj ide? Vieš čo, prišiel som na to už v takom úplne rannom detstve. Moja mama tvrdí, že prvé moje slová vôbec patrili psom. A zároveň... Skôr ako rodičom, hej? No, v podstate áno. A zároveň, že teda som chcel psa úplne od detstva, odkedy som vedel hovoriť. A žiaľ som dostal prvého psa, až keď som mal nejakých 9 rokov. A s týmto psíkom som išiel na cvičák.
na cvičáku sme sa učili a všetko toto sa dialo. A potom prišiel taký zvláštny moment, že naša pani trénerka na cvičáku mala po ceste na cvičák nejakú drobnú autonehodu a zavolala k našim domov, že Ďuro, prosím ťa, choď na cvičák a povedz všetkým, že tréning dneska nebude. A ja som si povedal, že keď už sme tu, tak si poďme pocvičiť. A ja ako 10-ročný chlapec využil som povedal, že tak vykročíme do kruhu, teraz bude sadni, teraz bude láhni. A toto všetko by bolo fajn, len zrazu prišiel ďalší týždeň, už prišla trénerka a tí ľudia, ktorí boli v dave, povedali, že vieš čo, Dáška, ty si sadni, nechaj nás cvičiť s Ďurom. A takto začala moja kariéra trénerovcov. No, len je tu napísané, že si odišiel z kinologického klubu, pretože sa im nepozdávali vtedajšie tvoje metódy tréningu. Respektíve, opačne, tebe sa nepozdávali ich metódy tréningu. Takže v čom bol rozdiel, ako si to vnímal ty a prečo si sa rozhodol to takto zmeniť? No, tu sme v čase trošku skočili, asi o 8 rokov. Ja som 8 rokov trénoval v tom jednom kinologickom klube, ale to bola naozaj taká tá stará až zväzarmová forma kinológie, kde sme boli k tým psíkom tvrdí. A už vtedy začali zo zahraničia trošku k nám prenikať také tie momenty, že pes sa dá trénovať aj pozitívne, pes sa dá trénovať aj bez nátlaku. A ja som si povedal, že toto je tá cesta, ktorá mňa trošku viacej láka, lebo mne tie všelijaké reťaze a obušky príliš neboli pokutí. Drezúra nie je pre nás. Drezúra nie je pre nás. Tak ja som sa išiel naučiť do zahraničia diskutovať so psami a práve na základe tej diskusie, kde teda aj pes má k tomu čo povedať, tak na základe nej som sa naučil tvarovať to správanie. Dnes máš školu pre psov. Aj keď sa to skôr dá nazvať, že škola pre majiteľov psov. Určite áno. Ja učím majiteľa, ako si vytrénuje svojho vlastného psa. A on si to spraví vlastne sám, len pod môjim vedením. Ty si spoluproducentom a moderátorom vlastne nového seriálu Najvernejší, ktorý sa vysiela v nedeľu na RTVS, kde vlastne majiteľom psov radíte, ako si s tými psami poradiť. Poďme sa pozrieť na ukážku. Ja som dostal pohľad, napriek tomu, že sa tu dejú iné veci, on ich dokázal odignorovať, venoval ten pohľad mne. Toto je tá cesta pozitívna pre dobrého policajta. Hej? Čiže pre vás, pán Lašák. Ja veľmi rád robím s klietkami, lebo klietka má jednu fantastickú výhodu, že nikdy nespravím nič zle jemu, ale viem pomocou tej klietky vytvoriť napríklad taký hrmotavý zvuk. To znamená, že teraz poprosíme zvukára o šibu, ak máme. Toto je ono. A teraz pán režisér tu príde ku mne do záberu a ide s tou tyčkou k Harrymu. A Harry spraví, že bu, bu, bu. Alebo aj nie. Áno. Začína vrčať. A ja mu poviem, že Harry, ticho. No, už sa ospravedlňujem. Áno. A teraz si chytím zase jeho. Pohľad. Harry. Harry, super! A dostávam až krk. Asi je zbytočné sa pýtať, ako vznikol tento nápad, lebo vlastne máš tú školu a robíš toto vlastne deň, ale ako vznikol nápad dostať to do televízie? Tento nápad vznikol pred 11 rokmi, kedy ma zavolala jedna pani redaktorka ešte vtedy z takého časopisu pre mamičky, že poďme spraviť rozhovor o psíkoch. My sme sa s touto pani redaktorkou skamarátili a začali sme vymýšľať, že čo ďalej. Pani redaktorka sa volá Renátka Ďurišová a je naša scenáristka v projekte Najvernejší. A vymysleli sme, že chce to spraviť reláciu o psoch, takú naozaj poriadnú, ktorá bude mať všetky parametre. A 11 rokov trvalo dať dokopy ten správny tým ľudí a nájsť toho správneho vysielateľa. A sme tam. Správneho vysielateľa máte, je to samozrejme RTVS. Hľadali ste tým ľudí, čiže aj Ďuro Bačam sa musel do toho nájsť? S Ďurom to bolo také zaujímavé, že my keď sme si s pánom producentom sadli, tak bolo na stole zrazu niekoľko mien spolumoderátorov, ktorí teda majú so mnou tou reláciou ísť. A ja som naprvú ukázal, že Ďuro Bača. Ten dôvod je jednoduchý. My sme s Ďurom chodili na rovnakú strednú školu. Tým pádom sme mali za sebou už zažité nejaké zážitky. A ja som si povedal, že keď máme ladiť s tým moderátorom a nejak si rozumieť, tak nech to je človek, s ktorým sa poznáme a tak aj bolo. A on je hlavne šialený psíčkár, veď on zbiera psov, kade chodí. Ja s ním teraz skúšam v divadle už druhýkrát po sebe a on stále skroluje nejaké útulky, to je neuveriteľné. A pýta, požerite. Takže to je fakt. A tento, jaký je zlatý, mohli ho takto otvoriť. A toto on robí. Vy máte psov, vy traja? Ja mám psa. Psicu teda, my ju voláme psica, volá sa Sponka.
Okay. Mám na nej hrozne rada, keď prídeme domov, že keď je sama doma, ako sa hneď prizna, že niečo urobila. To je neuveriteľné, že normálne, keď prídeme, tak ona na nás skáča, tak sa strašne teší a všetkých nás tak obehne a niekedy prídeme a ona len tak od dverí, že... A už vidíme, že na gauči má vybudovaný pelech. Ona si vie popoťahovať tie vánku, že ona si tam fakt spraví také hniezdo. Priznávajúca sa sponka. To je také, hudák má také oči trochu. Ale inak, tie psi sú, naozaj, oni sú strašne senzitívne. Ja teraz psa nemám, ani dlho sme nemali, ale moji rodičia mali niekoľko psov a ja keď som ešte býval u nás doma, že ten pes, pre mňa náš pes bol barometrom toho, či som to ten večer veľmi prehnal na žúrke, lebo ja som prišiel domov a jak som otváral tými kľúčami už tak o druhej v noci, tak jediný pes to započul, tak dobehol k tým dverám, už sa tešil a jak som otvoril tie dvere a urobil som, že Ríky, a ten pes urobil, že a normálne som vedel, aha, asi som to prehnal. Aj pes sa na teba hneval. Ja nemám psa. Ale už dávno sme tak blízko k tomu, aby sme mali psa neboli, lebo moja manželka je vášnivá diváčka vašeho programu. Ďakujem. A za každým, keď si to pozrie. A prečo my vlastne nemáme psa? Takže som zvedavý, dokedy budem odolávať. Majte. No, s takýmito dobrými radami je potom aj radosť mať psa, lebo ľudia si kupujú psov na rôzne účely a potom vlastne nevedia veľmi, čo s nimi a táto relácia im vlastne aj v tomto má pomôcť však. Áno, mojím takou skrytou túžbou je vlastne, že ja tou reláciou chcem pomôcť oveľa väčšiemu počtu psíčkarov, ale hlavne psov, aby sa mali lepšie. A s tým aj idem do každého toho prípadu, do každej rodiny, že ja chcem hlavne pomôcť psovi. A Ďuro tam je na to, aby pomohol tým ľuďom. Tým ženám hlavne, tým majiteľkám, hej. Dobre, ale ako to funguje vlastne? Vieš, ktoré prípady sú najčastejšie chýb vo výchove, respektíve toho správania psov, ktoré sú najčastejšie, tak vyberáte tie relácie a potom hľadáte psov, alebo idete po každom psovi a prispôsobíte sa tomu, čo vlastne on potrebuje? Dá sa povedať, že všetky tie rodiny majú jeden spoločný parameter a ten je, že ja v každej rodine musím nastaviť hierarchiu medzi psom a človekom, lebo je úplne logické, že pes ako mäsožravec, ako šelma, je v prírodzenom potravinovom reťazci niekde nad nami. Je logické, že pes by mal ovládať nás. A my sme si to domestifikačným procesom otočili. A on, ten psík, ale stále trošku chce byť taký diktátor. A ja toto v tých rodinách otáčam naozaj, že v každej jednej. Takže hovoríš, že je to vlastne taká nadstavba toho, čo vlastne robíš ty v svojich školách. Koľko psov ročne dokážeš takto vycvičiť? V rámci školy nejakých 1000 až 1500 psov. A stále nesíhajú. A jeden nesíhajú. Je leškovcov v budúcom roku. Mám otázku. Natrafili ste niekedy na taký prípad, že ste si povedali, tak toto je beznadejný prípad. To je, s tým sa už nedá nič robiť. Áno, samozrejme, že áno. A bol to majiteľ alebo pes? Bola to kombinácia. A bol to psík, ktorý pôsobil v ozbrojených silách ako zásahový pes, čiže bol veľmi ostrý. A následne za tým, a keď išiel do dôchodku ten pes, tak si ho zobral jeden teda človek z tých ozbrojených síl, ale on chcel z toho psíka spraviť maznáčika pre svoje deti. A ten pes bol 9 rokov tvrdo trénovaný na ostrosť voči ľuďom a teraz mňa zavolali s tým, že to mám za hodinku otočiť. A toto sa naozaj nedalo. Ešte jedna veľmi dôležitá otázka. V Holandsku mám taký pocit, že je povinný výcvik majiteľa, respektíve príprava majiteľa, keď chce mať psa. Zaviedol by si také niečo u nás? Nie je to len v Holandsku, nájdeme to aj oveľa bližšie za hranicami vo Viedni. Na niektoré plemená psov majú tzv. Vodičské preukazy na psa, už aj vo Viedni. A je to veľmi rozumná cesta k tomu, aby sme sa vyhli konfliktom medzi ľuďmi a psami. A ja si myslím, že je logické, že každý, kto si kúpi psa, by mal aspoň trošku tomu psovi rozumieť a ten psík by mal aspoň trošku toho svojho majiteľa poslúchať. Je to to isté, ako môžem byť teoreticky majiteľom nejakého veľmi rýchleho auta, ale keď neviem šoférovať, tak môžem byť nebezpečný pre svoje okolie. A tým, že sú to šelmy, malo by toto byť aj u nás. Dobre, budeme držať palce, aby sa tá legislatíva možno tomuto dokázala prispôsobiť a budeme to brať pozitívne. Je to opäť niečo, čo sa dokážeme o psoch a o vlastných životoch a sami o sebe naučiť. Juraj, ďakujeme veľmi pekne za nádhernú reláciu Najvernejší. Nech sa darí, nech sú dobré nápady a nech sa darí čo najviac majiteľov naučiť tomu krásnemu správaniu sa a spolužitiu s psami. Dámy a páni, hosťom hitu roka dnes bola Shelby a Juraj Ferko. Ďakujem pekne.
A my sa posuňme do roku 1972. Trnavská rodáčka Eva Kostolániová už bola zavedenou speváčkou s vlastnou skupinou. Práve získala striebornú bratislavskú líru a jej hit Až bude pokosená tráva hral rozhlas dookola. Dnes nám túto skladbu slovenskej Twiggy, ako Kostolániovú prezývali, zaspieva Ivana Regešová. Pod nohami stráca sa nám zem. Stratili sa ulice a celé mesto. Zostal iba chodník smerom sem. Prekročíme potichúčky bránu dúhy. V ňom porátaš leto kruhy. Ponáhľaj sa, čo ak skúsi niekto druhý. Naše tiché miesto nás. Až bude spolu kráčame sa, kde kto pýta. Ja si vtedy vymyslím, čo chcem. V tejto veci som tak trochu zanovitá. Kto má vedieť, že chodíme sem? Nie je to kraj sveta, kam nás nesú nohy. Však pre nás tam kvitnú hlohy. A že máme pre prírodu zvláštne plohy. Ľahko je to miesto nás. Ak medzi speváčkami patril rok 1972 Eve Kostolániovej, tak medzi spevákmi si ho za svoje tanečné kreácie určite pre seba uchmatol Ivo Heller. Roznožkami na strechách ohúril Ivo Heller. V roku 1972 sme mali dôvod na radosť. Stali sme sa majstrami sveta. A začali sme jazdiť po moste SNP. Najprv prišli papaláši, až potom radoví obyvatelia. On mi vraj nekonečnú lásku dá. Radšej býva takým sľubom zlá. Poprvýkrát šli deti spať s miláčikom. Ani jemu sa veľmi nechcelo. Dobrú noc. Plavky. A moderátorská premiéra dala zabrať Petrovi Lipovi. Využijúc prítomnosti súdruha Hečka, poprosíme ho, aby nám pomohol vyskúšať
nevšedný talent súdruha Valachoviča. Súdruh Valachovič totižto vie určiť odrodu, druh aj ročník vína. No čo, uhádne súdruh Valachovič? Je to Frankovka z oblasti Rača, ročník 1971. Áno, veľmi dobre, ide o značkové víno, Račianska Frankovka. Ďakujem pekne. Áno, Peter Lipa sa vo svojej moderátorskej premiére riadne vytrápil, no práve takýto štýl moderovania sa v tých rokoch vyžadoval. Naopak, po roku 2000 sa už vyžadovalo viac invencie a nápaditosti, čo však napríklad maďarského moderátora stanice TV2 stálo zamestnanie. Szilárd Horváth sa totiž rozhodol pri informovaní o vetroch zapojiť aj zvukové ilustračné pomôcky a simuloval vetry ľudské. Dostal hodinovú výpoveď. Nie. Aké najbizarnejšie moderovanie si Kika zažila, povedz? Ja? Mm-hmm. No tak to tak teda... Tak ty jediná z týchto troch moderuješ. Ale ja len chcem pripomenúť, Kristýnka, neviem, si pamätáš, ale my sme, neviem, či nezažili moderátorskú premiéru spolu. Áno. My sme moderovali, a už neviem, čo to bolo. Ale to musíme, my sme totižto spolužiaci z dramaturgie, z VŽMU, a boli sme na škole najlepší kamaráti. A my sme veľa vecí takto zažívali spolu, ale my sme moderovali spolu a ešte sme tam dokonca aj spolu spievali. Dokonca. Naozaj, tak, bolo to super. A to bola aj tvoja, to máš zároveň aj Derniera? Áno. Alebo si moderoval ďalej? Áno, ja som sa od toho odrazila. on tam zostal, ustrnul. Nie, ale už vtedy som chápal, že ja pôjdem tou cestou písania a Kristýna bude tá hviezda na obraze, pretože ja som tam všetko musel pozerať, kontrolovať a ona lenže... No určite, no tak. Dobre, klame. Samozrejme, že to tak nebolo. Ale musím vlastne povedať, a na to som extrémne pyšná, že už vlastne 14. rok máme vlastne v tejto televízii reláciu Postav dom za strom, ktorú 14 rokov moderujem s Marcelom Ochránkom a potom aj teda s Miškou Majerníkovou. A na to som teda akože extrémne pyšná, to by som chcela povedať. Moja moderátorská kariéra skončila veľmi rýchlo. Mňa zavolali raz, a to bolo ešte také obdobie, vy čo ma poznáte dlhšie, viete, že som roky zápasil so zajakávaním. A ja sa pamätám, na zavolali moderovať, ale to bol taký, že live stream, ale bolo to v rámci tejto inštitúcie, ocenenia Radiohead Awards pre hudobníkov. A robili sme spolu s Jurajom Šokom Tabačkom taký ten backstage. A my sme boli vzadu a vždy, keď teda rozdali cenu, tak tam prišli tí hudobníci a my sme sa odtiaľ hlásili a mali sme moderovať. A samozrejme, že my sme už na skúške, som vedel, že to nebude dobré, lebo samozrejme mi vraví ten režisér, my sme mali tie uška, režisér vraví, poprosím, len otestujeme mikrofóny, Tomáš, skúste niečo, a ja, že išlo niečo povedať, samozrejme to nešlo, a ja, že a on, že prepáčte, vypadáva nám hudák, vypadáva nám, môžete mu niekto oprať mikrofón, a hovorím, a on znovu, viete čo, vymente mu rovno celú skrinku, a ja, že som vedel, že to bude zlé, a samozrejme, hneď prvý vstup, prvá cena prichádzala a teraz normálne mi... Tedy sa hovorí do uška, že Tomáš, posun sa trošku vľavo, lebo nám vychádzaš z tohto. A ja hlavou, že... A on mi hovorí, a nekýv hlavou, že si už ako v tomto, že len akože počuje pokyne, nemusíš kývať hlavou, rozumieš, že ja znovu... A Šoko na mňa pozeral, že čo robím s tou hlavou. On potom pýta, je ti zle? A že ne, a on znovu nekýv hlavou. A celý čas, počuť, to bola jedna nočná mora, ja som prepotený skončil a odtedy na každú moderatorskú ponuku vravím nie. A keď si pýtajú, že prečo, hovorím, pozrite si záznam z Radiohead. V roku 1972 sa na trhu objavili prvé digitálne hodinky. Prišla s nimi firma Pulsar, ktorá sa netajila tým, že inšpiráciou k ich vyrobeniu bol známy sci-fi film Stanleyho Kubricka 2001 Vesmírna Odisea. Za socializmu sa predávali najmä na čiernom trhu a často podvodníci ľuďom predali falošné, nefunkčné kusy. Nosili ste digitálky? Ja milujem digitálky. Prepáčte, naozaj, naozaj veľmi milujem digitálky. Nosila som ich ešte donedávna. Kým som tu nesedela vedľa kolegu Kubovčíka, ktorý z roztopaše urobil mojim digitálkam, že to sú naozajstné. A odvtedy ich nenosím, pretože to už sa nedá odnastaviť. Mne zvoní budík asi 8-krát za deň
A týmto chcem prostredníctvom televíznej obrazovky pozdraviť kolegu Kubovčíka a povedať mu, že v živote som na ňo nikdy takto nenadávala. Ako asi posledné 3 týždne. Už nenosím digitálky. Dík. Rozprával mi jeden z nami takú príhodu, že bol v Izraeli a pokazili sa mu hodinky. A chodil celý deň potom, duším, bol v Tel Avive a tam je to v tej hebrejčine, to sú tie znaky, kde vy neviete, akože nájsť... Či je to hodinár alebo aký obchod, takže chodil a potom v jednej uličke zbadal konečný obchodík s obrovskými hodinkami krásnymi, namaľovanými nad... Tak potešil Ježiši, že do hodiny ja som našiel, tak vošiel taký natešený dovnútra a hovorí, prepáčte, že hodinky sa mi pokazili. A teraz tak pozeral, že tam nič nevidí, žiadne hodinky. A ten hovorí, pozeral, prepáčte, ja tu neopravujem hodinky. A on hovorí, a čo tu robíte pre Boha? Hovorí, my tu robíme obriezky. A on hovorí, a prečo máte potom na dverách hodinky? A on hovorí, a čo si tam mám dať? Vlastne, hej. Čo sa môže stať, keď necháte deti samé doma a poviete im, že nemajú nikomu otvárať? Tak presne toto riešil v roku 1972 seriál Nikto nie je doma. Idem za vašou mamičkou požičať ocot. Mama nie je doma. A ja nesmiem nikoho púšťať. Ale my ten ocot veľmi potrebujeme na šalát. A ty si myslíš, že ho máme? Máte. Keď ma k vám mamička poslala, každý má ocot. No tak, Pálko, čo tam robíš? Skúšam taký vynález. Dávaj pozor. Veru, veľká časť poistných udalostí v domoch či bytoch je spôsobená deťmi, ktoré rodičia nechali doma čo i len na chvíľu, bez dozoru. Spomínate si na nejaké vylomeniny, ktoré ste urobili, keď ste boli sami doma? Ja si spomínam na všetko. A práve preto, že si na všetko spomínam, preto nenechávam deti samé doma. Maroš, mňa... Zaujíma, čo keď ty si bol sám doma, čo sa mohlo stať v takej jaskyni? Myslíš, ako keď to bolo medzi neandertalcami a homo sapiens? No, tom, tak kreslil si. My sme obidvaja z východu a vieme, teda ja viem, kde vyrastali moji rodičia. Je to, ja som naozaj vyrastal na dedine a keď nikto nebol doma, tak to bolo skvelá zamienka, aby ani ja som nebol doma. Takže nikdy som nebol sám doma. Keď nikto nebol doma, ušiel som presne no, tak. Ja si nespomínam, že by sa diali u nás nejaké vylomeniny, aj keď môj syn bol doma sám, ale mal som suseda, Rastia, ktorý keď mal 13-14 rokov, začal blicovať, začal nechodiť do školy a to sa dalo poznať podľa toho, že buchli dvere, že všetci vyšli, Rastio sa vrátil a v zápätí sa spustila hudba. Black Sabbath, Deep Purple, Led Zeppelin, jednoducho hudba mojej mladosti a on si to púšťal až do chvíle, kým sa vrátili všetci ostatní zo zamestnania alebo zo školy. Vtedy vyšiel vonku a vrátil sa späť. A s Rastom sme boli dvaja heavy metalisti. Keď sme sa stretli vo výťahu, tak sme sa zdravili. Takto. Pozdravujem Rastia. Určite už býva kdekoľvek. Všetci jeho susedia počúvajú dobrú hudbu. Či chcú, či nechcú. Okay. Trevor Ubači sa tiež takto zdraví, ja neviem, či vie. Lebo... Iné im neostávajú. Ja si spomínam na jeden taký príbeh, tiež naši rodičia chodievali občas na návštevu k rodičom a nechávali nás samých doma a hrali sme futbal.
Lopta skončila samozrejme v poličke, kde bola keramika. Vyzerala ako modranská, takým modrým pomaľovaná, nevyznal som sa do toho vtedy, ani dodnes sa do toho nevyznám, ale jednoducho rozbila sa cukornička. Že my sme boli s bratom celkom zruční, vystrihovačky a plastikové modely lietadla, tak zobrali sme kanagom, zlepili sme to. Mama na to prišla o 7 rokov pri jednom vysávaní a upratovaní. Že to nemyslíte vážne, že teraz sa na to pozerám, že je to zalepené. My sme to tak dokonale zlepili, že to takmer nebolo vidieť, naozaj. Však vždy sme to chceli zahladiť, ale niektoré veci nešlo zahladiť. Ja som zo 7-člennej rodiny, mám 6 súrodencov, čiže... To bolo tvojej mame. Môjmu otcovi. Nie, mame. Ale čo chcem povedať je, že my sme boli naozaj, že to, keď necháš takéto deti doma, to... Ja som bol najstarší, čiže mne vždycky mama, neopovážte sa, niečo boli špesné príkazy. A my sme mali, tým, ak sa postavil dom, tak bola taká tá predná izba, my sme boli predná izba, kde mama to zamykala, lebo tam ešte bola len taká skriňa a postela tak. A že ten kľúč dala hore, naivne si mysliať, že my nevieme, kde je ten kľúč. A vždy, keď odchádzala do obchodu, my tak pozerali, jak už za slonku, že zašla. A už sme tam išli. A pamätám sa, raz sme tam vošli a tam boli 3 debničky jablk. To otec tam odložil, neviem čo. A teraz na deťoch je krásne to, že vy sa ocitnete pri 3 debničkách jablk a už začali nápady. Čo s tým? Zavárať. A my sme vymysleli hru, že tuším môj brat ako prvý hodil to jablko o stenu. A tam tá ostala tá pečiatka a hrali sme hru, že kto trafí čo najbližšie, tú druhú. No, samozrejme, petánka, ale keď ste to opečiatkovali, tak už ste museli presunúť inde, lebo už to nebolo vidno, že kto trafil bližšie. My sme všetky tie 3 debničky vyhádzali o ten strop. Až nám to zrazu došlo, že počujte, že toto není dobré. Po tak, 3 debničkách vám to došlo. Tak sme to tak všetko pozbierali, tie jablka otulčené, naokladali sme ich naspäť do debničiek. Zamkli ste také tie najlepšie sme dali návor, čo ako tak ešte držali. Zamkli sme to a sme odišli. A teraz normálne, počúvajte, celý deň, otec tam 2-krát bol v tej izbe niečo zobrať, nevšimol si, lebo to vieš, vôjdeš v debničky, hore sa nepozrieš. A až môj, pamätám si, jak sme sa večer kúpali vo vani. Už ste boli taký uvoľnený, že prešlo to, nie? My sa kúpali, že ideme spať, že už keď sa naraz nebudú budiť, keď už budeme spať. A zrazu sa kúpeme vo vani, my sa všetci sme kúpali, všetci v jednej veľkú vani. Všetci šesti v jednej vani. A zrazu sme len počuli z dola, že kurník šop! A už ježišmarja, v tej normálne počujete, môj brat, pamätám, on z tej vanie takto, mokrý, voda za ním, do postele. Myslím si, že keď sa bude tváriť, že už spíš, že sa nič neschová. Ja som vlezol pod postel, sa poschovávali. Otec by bol hore, no samozrejme, že to bol prúser, strašný prúser. Problém bol, že to boli debničky, ktoré normálne, že si u neho uskladnili jeho kamarát, ktorý mal niekomu inému proste posunúť. Priatelia, my sme, a celá pointa toho je to, že otec nám od toho dňa, každý Boží deň, raňajky, obed, večera, bolo jablko k tomu. Museli sme to jesť. Rok, ale neprešiel deň. My sme po roku nemohli jablka vidieť. To bolo normálne, že my sme videli jablka, že ježišmar, daj to preč, že mi sa z toho robí zle. Ale toto sme normálne akože vystrojili ako decka. Takže ja tiež som tohto názoru, že mám deti, v živote ich nenechám proste same doma, v živote. V roku 1972 vyšiel legendárny album Zelená pošta dvojice Pavol Hamel a Marián Varga. Ich pesničky už poznali ľudia z debutovej platne Prúdov. Hrali sa všade a Medulienka sa dočkala aj takéhoto miniklipu na parkovisku. Medulienka je moja láska, odievam ju večer do záhrad, spievam jej len o 7 kráskach. Učím ju, čo dať a nezobrať. Medulienka je moja láska, sestra srdca môjho belostná. Spievam jej len o 7 kráskach, od vanku už jej dávam hviezd plný snár. V roku 1972 bol už Pavol Hamel zavedený muzikant. Prúdy už boli nejaký čas na scéne a spolupráca s Mariánom Vargom naozaj fungovala. Spolu napísali až 5 albumov a to ešte netušili, aký famózny muzikál spolu napíšu. O svojej hudbe nám dnes prichádza porozprávať viac do hitu roka. Dámy a páni, Pavol Hamel. Thank you.
Tak počuli sme to v zostrihu, počuli sme to aj pri vašom príchode. Príjemný dobrý večer. Začneme teda Medulienkou. Nič iné som nečakal. Tá skladba má zaujímavú históriu. Hudobný motív priniesol do kapely vtedy ešte neplnoletý Fero Griglák. Ako si na to spomínate? No, ja som zažíval dosť také ťažké obdobie, lebo my sme sa rozišli s Marianom Vargom a so skupinou Prúdy. Sme nahrali svoju prvú veľkú platňu Zvonte zvonky a on založil Pod rozchode kolegium Muzikum. Veľmi dobrú skupinu, mne zostali Prúdy. Tak ja som v roku 70 potom objavil jedného veľmi talentovaného gitaristu, ale aj skladateľa, Fera Grigláka. A dali sme sa dokopy a dosť rýchlo sme natočili aj svoju platňu Pavol Hamela Prúdy, ale predtým sme natočili tento singel. A doteraz neviem, prečo sme tento singel, tú Medulienku, na tú platňu nedali. No, tak to ste nečakali, že by to mohol byť takýto úspech? Nie, no tak my sme ani tak prvoplánovo nepristupovali k tvorbe, ako pesniček, že teraz si sadnem a vymyslím hit. Tak to nešlo, ani doteraz to neviem, samozrejme. Takže sme to nedali, ale stala sa hitom. A dokonca naozaj takým veľkým, že dalo by sa povedať, že až medzinárodným, pretože Medulienku vydalo aj východonemecké vydavateľstvo Amiga pod názvom Honich Binchen. Ako sa vám spievalo v nemčine? Výborne. Tým, že som starý bratislavčan a maďarský a nemecký, viem z domu. Ano? Tak mne prosím dali text. Honich Binchen, du fliegnich weiter, fliegnich weiter. To som odpalil jak nič. A potom mi chodili už listy z východného Nemecka. Akože my sme boli Prudis a oni mali jednu slávnu kapelu Puhdis. Pamätám Puhdis. Si to, áno. A to si plietli a neviem, či som dostal viac listov za Puhdis. Aj tantie mi chodili za Puhdis, alebo... To nie. Ináč to má už dneska koľko? 53 rokov tá pesnička. Tá pani neviem, koľko má. Poďme ešte do úplného začiatku. Kto vás priviedol ešte k Big začiatky? Áno. Toto bolo ako dosť. Ste sa dostali k Big Beatu vlastne? Ako vás to oslovilo? Kedy ste ho objavili? To je tiež veľmi jednoduché. Ja som vyštudoval husle, áno. A teraz na dvore, tam boli nejakí dvaja takto gitaristi a ja s tými huslami. A čo tam? Žiadne baby na mňa nešli. Čiže na husle som nevedel nikoho zbaliť, ne? Tak som okamžite presedlal na gitaru a to už potom išlo. Vedel tri akordy a už som Cliff Richarda vystruhal nejako. Tak... To je jediný a jednoduchý dôvod. Inak, ale ja musím povedať, že vy ste v tých rokoch, keď tie Prúdy zažívali akože Buma a bola to akože veľmi známa kapela, že vy ste boli naozaj, že aj pre mnohé ženy obrovský idol. Moja mama... Ešte dobre, že nie babka. Nie, ale to chcem povedať, že moja mama bola, to si pamätám dnes, lebo ona bola do vás a vždy, keď sme boli doma a zaznel v rádiu, vždy, keď pili, tak už všetci, ticho, ticho, my museli normálne, kým neskončila pesnička a hlavne tie fúzy. Môj otec raz, už po toho naštvaný, jak stále Hamel, tak si tiež tak oholil a prišiel normálne domov, že s fúzami a mama, že okamžite si to daj dole. Aha. Ale okamžite. A on, že čo? Poď sa, jak vyzeráš ona. Aha, na Hamelovi ti to nevadí. A on, Hamel je Hamel. A to dodnes u nás používame túto hlášku, keď má niečo výnimku, že Hamel je Hamel. Nie, ale toto mi nenapadlo opýtať sa, prečo môj otec nosí fúzy. Tak môže to byť preto, lebo plagát moja mamina takisto mala. Prudol, čo sa ja tu nedozviem. Je to tak. Pred niečo vyše týždňom, mám taký pocit, že pred 8 dňami ste oslávili 75. narodeniny. Všetko najlepšie aj od nás. Všetko najlepšie. Prezraďte, kde aj v týchto rokoch beriete tú nehynúcu energiu a ten pozitivizmus, ktorý v sebe máte. Teraz neviem, či tlieskajú, že ešte žijem, alebo... alebo kde? Strašne rád žijem, ja mám chuť, ja sa usmievam. Niekedy aj do zrkadla. A sa teším. Keď sa ma niekto spýta, jak ty sa ma pýtala, jak sa máš? No bohovský sa mám. No tak čo poviem, ne? Niekoho aspoň tým naštvem. No a keď sa pozrieme na vašu hudbu, tak v čom je Pavol Hamel dnes iný oproti tým 70. rokom? Tak som starší. Ono je to tak, že ja strašne rád som s ľuďmi, komunikujem, ale najmä na javisku. A keď to funguje, tá spätná väzba medzi publikom a mnou a mojou tvorbou, tak to, zaplať pán Boh, je to tak zatiaľ, že príde niekto, alebo príde 300 ľudí na komorný koncert môj, zaplatí 20 eur a sála je plná a ja
sa môžem oddať tomu publiku a to, čo vlastne im dám, spätne dostávam naspäť. Čiže hovorím o tej spätnej väzbe a zakiaľ funguje, tak je stále pre koho a prečo pracovať a robiť. Tých piesní bolo naozaj neúrekom a my sme z archívu robili taký zostrih vašich skladieb, samozrejme nie všetkých, ale zoradených pekne v čase. Poďme sa na to pozrieť. Mama, skrine sú plné pešiakov. Fakt, pýtal som sa ich, ale oni odvrkli. Taký je život muža. Každé ráno kričíš, kričíš, víš kam. Volám sa Pavol Hamel, mám 28 rokov, z toho som viac ako 10 rokov hral a spieval so skupinou Prúdy. Smieš. Silný a odvážny, plachý a nesmelý, pobeží v ústrety tajomstvám dospelých. Pobeží v ústrety tajomstvám dospelých. Pobeží v ústrety tajomstvám dospelých. Dnes už viem, keď láska stráca dých, to sa stáva. Som z tých, čo vie, že v útekoch je skrytý návrat. Toľko snov o slávnych útekoch a vážna múdrosť návratov. Vždy do tej istej vstúpiš, niet viac riek. Až dospievam poslednú, dám si účest rátať. Na vrátni si odovzdám aj notové kľúče. Na posledný autobus, púzre aspoň nápev, pôjde so mnou smutný a ten ma iste chápe. Naozaj úžasné. Jedna vec, gitary sa menili, menili sa oblečenia, ale okuliare a fúzy zostali. To ste rátali už na začiatku, že toto bude taká značka, ako je to dnes? Že to no takto ja patrí som si schválne potom povýšil tú moju vadu očnú, ako imidž, som si zohnal za všetky diety, čo som pri ceste do zahraničia mal, tak som si kúpil také strieborné lenonky, aby som mohol machrovať. A to mi tak potom zostalo, ale nie som taký Elton John, ktorý má asi 200 brýlí a mám len 16. No, a čo tie fúzy, boli niekedy dole? Tie sa dajú dať dole. Viem. Ja ich mením farbu. Ešte nemám čierne, ale aj to bude časom. Ale existuje reálne nejaká fotografia, na ktorej ste bez? Alebo to vás nikto takto nevidel? No mám zo 6 rokov takú jednu. No ale samozrejme, že by nás potešilo, keby sme ešte dostali od vás nejaké nové pesničky. Na čom teda pracujete? Máme sa na čo tešiť? No, pracujem teraz na prestavbe krbu. Ja som nečakal. Posledný môj projekt, alebo album, ak chcete, sa volá Srdce bez anjela. Takže to je relatívne nové a ku podivu, aj keď hrávam tieto komorné koncerty s týmto istým názvom, vlastne už druhý rok, tak som strašne rád, že ľudia reagujú na nové pesničky. Napríklad, že najväčší hit pre nich je, keď spievam aj s nimi, že čo ma potom, čo bude potom. To nic nepoznáte ani vy. Ja. Takže toto robím, koncertujem a teším sa zo života. Tak držíme palce. Nech tá spätná väzba, ktorú ste niekoľkokrát spomínali, stále funguje ďalej. Nech si vaša hudba hľadá možno aj nových mladých poslucháčov a nech baví nás všetkých naprieč všetkými generáciami tak, ako nás bavila doteraz. Ďakujeme veľmi pekne, že ste tu s nami boli. Ďakujem. A ďakujeme za tie množstva nádhernej hudby, ktorú ste pre nás urobili. Pavol Hamel, hite roka. Ďakujeme.
Poďme ešte nahliadnúť do roku 1991. Je to vo hviezdách, spievala skupina Tým a tak nejak to vyzeralo aj s našou spoločnou republikou. Je to vo hviezdách, je to vo hviezdách, proste na všetko máš jasnú odpoveď. Ľudí priťahovalo k obrazovkám roztočené koleso, aj keď peniaze vyhral niekto iný. A spoločnosť, ktorú zomkla revolúcia, sa začala štiepiť. Tak ja som za federáciu so zvrchovaným Slovenskom. No, tak veľa som o tom rozmýšľala, ale tak neviem tak presne z určitosťou povedať. Ale skôr asi za slovenský štát. Osobne som za slovenský štát. Normálne, teda myslím, že nezáleží na tom, či je Slovák alebo Čech, ale všetci by mali si rozumieť. Nemali by na seba nadávať žiadnych fašizmov, žiadne šovinisti by nemali byť. Normálne usmievať sa jeden na druhého. Vždy a všade. Ja myslím, že keď zostane republika v celku, bude to vždy lepší. Hledej, hledej, hledej mne mezi kousky popela. A o dukáty a pravda, že aj o dušu išlo z bojníkovi Jurošíkovi v obľúbenom večerníčku. Dva dukáty, stojí! 300 rubených, už som raz povedal, aby si poručil Bohu dušu a mne dukáty. Ja nešťastný zemepán! Dravá šelma si zahrala v seriáli Zoo za kuchyňou. Šéfe, to ste vy? Ako vždy, práce nad hlavu. Ani si nesadneme. Krásne sa bála Dianka Mórová, však. No podľa mňa to ani veľmi nemusela hrať. Už v roku 1991 sa ozývali hlasy volajúce po rozdelení Československej federatívnej republiky. Prichádzali skôr od politikov ako od verejnosti. Štatistiky totiž vyvracajú mýtus, podľa ktorého si rozdelenie štátu želala aj väčšina občanov. Všetky prieskumy z rokov 1990 až 1992 naopak svedčali o opaku. V roku 1990 si rozdelenie spoločného štátu želalo len 5,3% obyvateľov Česka a 9,6% obyvateľov Slovenska. Ako ste to prežívali vtedy vy a ako to vidíte teraz s odstupom času po tých 30 rokoch? V 91. sa ešte pokúšali reprezentácie Česka a Slovenska dohodnúť na nejakom spolužití a mne sa to veľmi páčilo, lebo chodili na české hrady a zámky, slovenské zámky. Takže ako novinár som musel na tie stretnutia chodiť a odtedy mám druhú profesiu. Keby prišlo na lámanie chleba, tak môžem robiť sprievodcu po českých hradoch a zámkoch aj po slovenských, lebo chodil som tam všade, ale nedohodli sa a tak ako musel som zostať pri tej novinárčine. Kristínka, máš ja si to takto vlastne nejak nepamätám, ale dodnes musíme v zahraničí často vysvetľovať, že we used to be Čekoslovakia. Že stále to tak je. Myslím si, že prvýkrát to prišlo ľúto ľuďom, teda Slovákom, počas nejakých majstrovstiev hokejových, lebo tam sa Čechom zvyklo tak lepšie dariť ako nám, až teda na pár výnimiek. Tam to zabolo, že mohli sme ostať spolu, mohli sme. Ale napríklad teraz ma veľmi baví, ako stále spolupracujeme, ako stále tam máme kamarátov, ako stále sme prepojení, ako to funguje, ako Česi chodia natáčať k nám, ako my chodíme natáčať tam. Zároveň je krásne, ako si Česi myslia, že dobre hovoria po slovenské a že to nie je počuť. Keď sa hovorilo o tom hokeji, tá išla tá celá veľká generácia hráčov. Ja keď som si predstavil, že my by sme v Nagáne s tým českým tímom, ktorý tam bol, že Hašek, Jager, proste Svoboda, Ružička a do toho by tam bol, že Žigo Pálfy, Peter Bondra, však my by sme podľa mňa vyhrávali majstrovstva každý rok, že to by bol neprekonateľný tím, že z tohto mi to bolo strašne ľúto, ale je pravda, že v niečom, ako keby môj jeden brat, pozdravujem, žije v Prahe, zobral si za ženu Jitku. Babuštiek. A sestra žije v Prahe a takto radi tam chodíme a zase som si uvedomil, že vlastne to prepojenie je strašne krásne, že je to v niečom ako keby fungujúce. Fungujúce, no. Jediné, čo je, že sa hovorí, že keď
rachnú jaslovské bohunice, tak sa hovorí, že čo sa stane, že si vymeníme s Čechmi hymnu, že my budeme spievať Kde domov môj a Česi budú spievať Nad Tatrou sa blízka. V roku 1991 sa s nahotou na verejnosti doslova roztrhlo vrece. V stánkoch sa objavili prvé erotické časopisy a televízia odvysielala dokonca Miss Monokiny. Áno, hlasovalo sa o najkrajšie prsia. Súťažiaca číslo 3 sa volá Pavla Macičková. Je z Ostravy. Študentka, učí sa rusky, anglicky, zo všetkého najradšej má tanec. Povedzte nám, Pavla, niečo o sebe. Tak je mi sice už 18 let, ale pořád ešte nevím, co chcú. Dúfam, že sa brzo dostanú rozum. Súťažiaca číslo 9 sa volá Marcela Dobrotová a je z Brezna. Jej najobľúbenejší politik je Vladimír Mečiar. Lenka Zemanová pracuje ako elektromechanička vo veľmi pokrokovom podniku ČKD Polovodiče Praha 4. Lenka, povedz si nám niečo o sebe. Tak som temperamentní, mám rada tanec a rýchla auta. Súťažiaca číslo 11, Michaela Čilagiová z Martina. Zaujíma sa o divadlo a chcela by byť herečkou. No, najobľúbenejší je Dustin Hoffman, politik Mečiar. Povedzte nám niečo o sebe. Ja som veľmi poplašená a preto ma aj v Martine nazvali môj priateľa poplašní. Miss Monokiny Českej a Slovenskej federatívnej republiky sa stáva Jaroslava Bednárová s číslom 5, 340 bodov. Blahoželáme. Neodolateľný Andy Hric. Toto vysielanie si pamätám. Toto vysielanie si pamätám, lebo potom tam prišla tá hviezdička na tie rozhodujúce chvíle a musel som ísť preč. Ja neviem, kto vyhral. Teraz som sa to vlastne dozvedel. Toto zmenilo môj život. No vidíš, po rokoch, kedy bola nahota naozaj tabu, sme sa prehúpli do úplne opačného extrému. Nahota však jednoznačne vstúpila do toho verejného priestoru a vznikali aj oficiálne nuda pláže. Nahé tela začali používať ako symbol protestu, napríklad aktivisti bojujúci proti týraniu zvierat alebo proti kožušinám a podobne. Pre človeka je však zostať nahý na verejnosti stále jeden z najstresujúcejších zážitkov. Ako je to u vás? Človek si zvykne. Už ťa načapali nahú. Vieš čo, ja si myslím, že my, čo hráme, to máme trošku posunuté, lebo naozaj tam to je iba akože nástroj vlastne. A ja som teda nikdy, ja som dostala ponuky na fotenie na hociniek, ale nechcela som visieť v autodielňach na stene alebo v tých skrínkach, takže nikdy som to neprijala, ale veľakrát som akože hrala taká odhalenejšieho. Ale mne to nevadí teraz, lebo ja mám veľmi peknú spomienku, ako som vyzerala kedysi, keď ešte gravitácia nebola tak blízko mňa. A naozaj som rada, že si občas môžem zaspomínať, vieš? Ja, prosím, zatlieskajte. Na pamiatku je to dobré určite. Áno, na pamiatku je to dobré. No, ja som mal dlhý čas traumu z vlastnej nahoty, lebo už ak môžem tu na niečo prezrádzať, ja som strašne chlpatý. Pamätám, keď moja najmladšia sestra ma videla, že tak pozerala na tie moje prsty a ja sa tak pýtal mojej mami, že mami, prečo on je taký? A mama tak povedala, on je iný. A sestra ma volala, že Alf, predstavte si, Alf, no. A najkrajší fór na toto vymyslel môj kolega zo stand-upu, Jakub Guli, ktorého srdečne pozdravujem, ktorý vždy, keď ma predstavuje na vystúpení, tak hovorí, že toto je Tomáš Hudák, najchlpatejší človek na svete. On je tak chlpatý, že on keď sa obíme so psom, tak ten pes je ten, ktorý keď sa odobímeme, tak zoberie tie také valčeky a robí, že... Ja na rozdiel od Tomáša nie som nejako, tak ako, že by som mal nejaký problém s nahotou. Bože, to už toľko o sebe vieme po tejto relácii. Áno, presne. Môžem vám povedať jednu vec. Na nuda pláži nikdy nestretnete človeka a ľudí, ktorých chcete stretnúť na nuda pláži. Jasné. Sme teda na konci. Ak máte psíka, tak aby ste ho ešte stihli dnes večer pred spaním vyvenčiť. Vidíme sa opäť na budúce a ja sa budem tešiť aj na našich hostí. Dnes tu s nami boli Kristýna Tormová. Ďakujem.
Marian Leško. A Tomáš Hudák. A na záver nám zaspieva Pavol Hamel svoju pieseň Dnes už viem. Dovidenia opäť o týždeň. Krásny strom, viem, že sa vráti. Kdyme v daždi v úsiach riek, nežnou smutku zápaliek. Keď sa rúca niečí dom, je mi ho ľúto. Aj keď môže ďalej bývať dňom, návrat dáva šancu dvom. Dnes už viem, keď láska stráca tých, kto sa stáva. Som z tých, čo vie, že v útekoch je skrytý návrat. Koľko snov o slávnych útekoch a vážna múdrosť návratov. Vždy do tej istej vstúpiš, nie dve a zriek. Že až dnes to viem, to viem, ja viem. To, čo dávno, dávno vie, už vie. Každá z múdrých žien to vie, že až dnes to viem, čo s tým. Koľko býva márnych strát, a kto ich zváži? Koľko býva strát, keď túžiš všetko vzdať. Vždy, keď píľa krásny strom, je mi ho ľúto. Vždy, keď píľa krásny strom, som s ním, som v ňom, som on. Dnes už viem, keď láska stráca tých, kto sa stáva. Som z tých, čo vie, že v útekoch je skrytý návrat. Koľko slov o slávnych útekoch a vážna múdrosť návratov. Vždy do tej istej vstúpiš, nie dve a zriek. Že až dnes to viem, to viem, ja viem. To, čo dávno, dávno vie, už vie. Každá z múdrých žien to vie. Že až dnes to viem, čo s tým. Yeah.